Je streda 4. mája, na programe RTV Stará Pazova nasledujú krátke správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes navštívil Berlín na pozvanie nemeckého kancelára Olafa Scholza, s ktorým mal dnes popoludne na pláne rozhovor o najaktuálnejších ekonomických a politických témach, o vojne na Ukrajine aj dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Je to prvá návšteva Vučića po politických zmenách v Nemecku. Scholz dnes prijal aj premiéra dočasných inštitúcií Prištiny Albína Kurta a aj poverenca Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslava Lajčáka. Cieľom dnešného stretnutia je podporiť dialog medzi Srbskom a Kosovou a Metochiou, preto mal Lajčák na programe aj stretnutie s našim prezidentom a prištinským premiérom. Predseda Národného parlamentu Ivica Dačič prijal dnes veľvyslanca USA Christophera Hilla, s ktorým hovoril o aktuálnej situácii v Európe a na Západnom Balkáne, ako aj o ďalšom rozvoji srbsko-amerických bilaterálnych vzťahov. Obaja sa shodli, že pre pokrok Srbska a celého regiónu je najdôležitejšie zachovanie mieru a stability a v tom zmysle je podpora zo strany USA mimoriadne dôležitá, uvádza sa vo vyhlásení. Na dnešný deň pred 42 rokmi v Ljubljane v nemocnici vo veku 87 rokov zomrel Josip Broz Tito, prezident socialistickej Juhoslávie, slávny veliteľ partizánskych jednotiek v druhej svetovej vojne a zakladateľ hnutia nezúčastnených. Na jeho pohrebe sa okrem iných zúčastnilo aj vyše 200 štátnikov a diplomatov z celého sveta až zo 127 rôznych krajín, čo svedčí o jeho veľkej historickej úlohe a dobrom mene, ktoré mal vo svete. Dnes si pripomíname Medzinárodný deň hasičov. Slávi sa od roku 1999 ako spomienka na piatich požiarníkov, ktorí sa stali obeťami, za tragických okolností zomreli pri požiari v Austrálii. Pri príležitosti tohto dňa ministerstvo vnútra Srbska všetkým príslušníkom hasičských záchranných jednotiek poslalo blahoželanie v znení: statočný, odvážny, nápomocný, výkonný, rýchly, spoľahlivý, odhodlaný, smelý, oddaný a naši. Všetkým hasičom záchranárom blahoželáme k ich medzinárodnému dňu. Vyzdvihnúť treba ich nesebeckú prácu, keď každý uteká od požiaru preč a oni s týmto živlom bojujú, zachraňujúc tak životy a majetky druhých, pričom vystavujú nebezpečenstvu vlastné životy. História hasičov v Starej Pazove siaha do roku 1891, kedy Petrovič, Rup, Šmelc a Tórer založili hasičskú čatu, ktorá neskôr prerástla do dobrovoľného hasičského spolku. Ako profesionáli sú zastrešení od roku 1986, kedy začal vychádzať aj buletín obecného hasičského zväzu a od roku 1992 patria pod ministerstvo vnútra. Aj našim staropazovským hasičom patrí veľká vďaka za ich obetavú prácu. Zajtra v priestoroch knižnice Dosité Obradoviča v Starej Pazove o 19. hodine začína zaujímavý program prezentácia knihy Marice Vučičovej Kižgéciovej Dielo má názov Diplomatický protokol v hospodárstve. Okrem autorky sa prítomným prihovorí aj knižný redaktor Martin Prebudila. Po dvojročnej pauze zapríčinenej koronavírusom sa opäť začiatkom mája pokračuje v organizovaní medzinárodnej výstavy psov CACIP v organizácii Kinologického spolku Stará Pazova. Výstava sa bude konať v sobotu 7. mája v Starej Pazove na tzv. Rasadniku a prihlásený je veľký počet vystavovateľov. Podľa slov predsedu Kinologického spolku Sinišu Saviča, táto súťaž sa u nás pred koronavírusom konala už 9 rokov. Pozýva všetkých milovníkov štvornohých miláčikov, aby sa vybrali na vychádzku na rasadnik, bude čo vidieť, a to až 200 rôznych rás psov. Slávnostné otvorenie v sobotu je o 10. hodine a o titul najkrajšieho psa bude súťažiť početná skupina psov z celého regiónu. Oznámenie z elektrodistribúcie: zajtra v Starej Pazove v čase od 9. do 13. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia na ulici Miroslava Antiča od ulice Sime Šolaje do konca ulice, ďalej Negošová ulica od čísla 52 a 55 do čísla 100 a 102, ulica Jána Husa, ulica Sime Šolaje od čísla 1 a 2 po ulicu Miroslava Antiča. Rovnako zajtra v čase od 9. do 13. budú bez elektriny užívatelia v Novej Pazove, ulica Cára Dušana párna strana od čísla 44 do čísla 74.
Srpski tenista Dušan Lajović zvíťazil nad Norom Kasperom Rudom 2-1 po setoch 7-6, 2-6, 6-4 v druhom kole Mastersu v Madride. Výborná hra Lajoviča bola prekvapením. Srbský tenista, ktorému momentálne patrí 77. miesto na ATP zozname, totiž zdolal norského tenistu, ktorý je 7. Pre Lajoviča je to v tejto sezóne najvýznamnejšie víťazstvo, ktoré mu zabezpečilo postup do 8 finále turnaja. Ďalším súperom mu bude víťaz duelu Poliak Hurkač a Španiel Davidovič Fokina. Slnko. To je predpoveď počasia na zajtrajší deň. Podľa meteorológov sa hodnoty na teplomery budú pohybovať v rozmedzi od minimálnych 13 do maximálnych 26 stupňov. Slnečno by malo byť po celý deň len s veľmi miernou oblačnosťou. Slabší vietor pocítime priamo z východu. A na záver ešte gratulácia k meninám. Tentoraz sú to len páni vo Vojvodine. Dnes sviatok mena oslavujú Florian a Alex, zajtra Kvetoslav. Krátke správy sú pri konci. Príjemný zvyšok dňa.